Ľudia závislí od drog, alkoholu a automatov sa po určitom čase delia do dvoch skupín. Prvá je tá, ktorá je so svojím osudom zmierená a nechce na ňom nič zmeniť. Druhá je tá, ktorá sa rozhodla so závislosťou bojovať. A práve pri začleňovaní sa do normálneho života im pomocnú ruku podáva toto resocializačné zariadenie, ktoré sa nachádza v Seredi. Nachádzame sa v kancelárii resocializačného zariadenia v Seredi. Pred sebou mám pána riaditeľa, doktora Kunáka. Pán doktor, kedy toto zariadenie vzniklo? Toto zariadenie vzniklo v roku 1996. Akí klienti sa u vás nachádzajú, s akými závislosťami? V našom zariadení sa nachádzajú klienti so všetkými látkovými aj nelátkovými závislosťami. Z látkových to sú najmä bývalí alkoholici, ale sú tu aj klienti, ktorí majú problémy s tvrdými drogami. Musíme povedať, že vy ste nie organizácia, kde sa lieči odvykacou kúrou, ale ste iná organizácia, ktorá nastupuje po tejto liečbe. Naši klienti alebo záujemcovia o nástup do nášho zariadenia musia najskôr absolvovať detoxifikačnú liečbu na psychiatrických klinikách a po absolvovaní tejto liečby môžu prísť k nám do nášho zariadenia. Keďže sídlite v rodinnom dome, nemali ste nejaké negatívne prejavy od susedov alebo od obyvateľov celej ulice? Nebáli sa? Čo mám informácie, tak spočiatku boli nejaké problémy, ale postupom času susedia zistili, že všetko je v poriadku a dokonca si našli k nášmu zariadeniu aj vzťah. Aká je veková hranica vašich klientov? V našom zariadení sú umiestňovaní klienti od 18 rokov, muži. A veková hranica nie je obmedzená. Aký je denný režim vašich klientov? Naši klienti stávajú každé ráno o 6. Po rannej hygiene a upratovaní majú rané stíšenie. Po rannom stíšení, ktoré pozostáva z modlitieb, z rozhovorov, z čítania z Božieho slova, majú raňajky. Potom začína pracovná terapia, obed. Po obede zase pracovná terapia. A večer je znovu večerné stíšenie. Po večernom stíšení v modlitbách je bilancia dňa, po prípade psychoterapia, keď je v službe psychoterapeut. Po tejto psychoterapii nasleduje sledovanie televízie, osobné voľno, kedy môžu naši klienti venovať čas rôznym spôsobom, napríklad čítaním kníh, hraním spoločenských hier, oddychom a podobne. A o 22. je večierka. V sobotu a v nedeľu je program trošičku upravený. V sobotu je klasický hospodársky deň do poludňajších hodinách v rámci pracovnej terapie a po obede majú celé popoludnie vyčlenené na športové a kultúrne aktivity. V nedeľu do obeda navštevujú naši klienti bohoslužby. Majú povolené klienti vychádzky a návštevy? Klienti majú povolené aj vychádzky a návštevy, aj kontakt s rodinou, či už prostredníctvom listu alebo telefonicky. Koľko klientov tu už bolo za celú dobu existencie ubytovaných? Počas celej existencie bolo v našom zariadení vyše 400 klientov. Koľko ich je tu teraz? Teraz máme kapacitu naplnenú zhruba na 85-90%. Máte nejaké vedomosti o úspešnosti tejto liečby u vás? Alebo respektíve máte vedomosti o tom, že by sa nejak vrátili naspäť do tej svojej závislosti? Naše zariadenie bolo skúmané, alebo zariadenie Teen Challenge v rámci celosvetového meradla bolo skúmané v rámci longitudinálneho prieskumu renomovanými odborníkmi a bolo zistené, že 87% našich absolventov sa ani po 7 rokoch nevráti k droge. Čo sa stáva s klientami, keď opustia vašu bránu? Naši klienti, keď odídu z tohto zariadenia, tak odchádzajú do svojich rodín. Pokiaľ a začínajú naplno žiť svoj nový reálny život, na ktorý sú počas pobytu v našom zariadení nastavení. Pokiaľ naši klienti, absolventi, nemajú kam ísť, tak máme pre nich vytvorené ďalšie zariadenie, ktoré vzniklo v mesiaci september. Volá sa Domov na polceste Progres a na určitú dobu im ponúkneme ubytovanie, starostlivosť, aby mohli nejakým spôsobom naštartovať a rozbehnúť svoju budúcnosť. Pán doktor, vy máte určite skúsenosti so závislými ľuďmi, či už od drog, alkoholu alebo automatov. Ako má človek odolať týmto závislostiam a ak už do nej padne, ako má z nej výjsť von?
Najlepšia prevencia je žiadna skúsenosť s drogou, to znamená nepodláhnuť, nenechať sa nahovoriť, neexperimentovať. Namiesto koketovania s drogou by si mal každý z nás hľadať iné zmysluplnejšie aktivity, ktorých sa núka neurekom, napríklad venovať sa duchovným aktivitám, charite, návštevám rodiny, priateľov, prečítať si hodnotnú knihu, ísť na prechádzku, venovať sa kultúre, umeniu, športovým aktivitám, vzdelávať sa, pracovať na záhradke, relaxovať, proste vyplniť všetok voľný čas zmysluplným a hodnotným spôsobom. Vy ste jedným z klientov tuto v resocializačnom zariadení. Od čoho ste bol závislý? Tak moja závislosť začala na marihuane a mala taký progresívny postup na pervitín a kokain. A v trvaní asi zhruba 7 rokov intenzívne. Takže tak. Aké to malo dôsledky na vás? Čo to zapričinilo vo vašom zdraví, na vašom okolí, rodine? Dôsledky to má veľmi široký záber na dôsledky jednak zdravotné, že mi to častočne teda poškodilo tráviace ústrojenstvo a zároveň to má tiež dosah hlavne ten pervitín na psychiku človeka. Takže sa aktívne snažím pracovať na budovanie a tvorení nového charakteru a nových postojov. S tým, že tie dôsledky vlastne teraz spätne riešim aj u svojej rodiny, u svojej blízkej rodiny a teda rodičia a moji súrodenci, kde vlastne už teraz počas pobytu tu sa snažím nadobudnúť ten kontakt, nejak uzdraviť tie vzťahy a hlavne budovať pomaly dôveru, ktorá bola veľmi nalomená alebo naštrbená. Čo sa týka pracovného, bolo pre mňa dôležité prerušiť tieto kontakty, úplne odísť a vlastne začať na novo. Takže vlastne táto závislosť, keď sú tam ľudia, ktorí sú blízko vás, ale má to dopad teda na pracovné tempo, pracovné nasadenie, zodpovednosť a celkový taký pohľad na normálny život. Vy ste sa teda rozhodol bojovať proti závislosti. Myslíte si, že tento boj bude úspešný? Pravdu povediac je to, mal som už jednu snahu a snahu abstinovať. S tým rozdielom, že nevstúpil som do nejakého intenzívneho programu, takže sa snažím dbať na to, aby ten program, ktorý som teda častočne už ukončil, a zároveň sa nadalej snažím byť tu s chalanmi, byť chránený istým spôsobom a byť pod kontrolou. A myslím, že teraz mám tak dobre našlapnuté do nového života. A čiastočne mi v tom pomáha aj to, že sme teda tu v Seredi, ktorá je v istých kruhoch známa. Takže naozaj si to tak prebojovať sám v sebe a na základe toho, keď sa niečo objaví, nejaká pochybnosť, nejaká možno chuť alebo nejaký zlý moment v tých životných okolnostiach, ktoré sú, tak zároveň to chcieť riešiť hneď. Nejak to nepotláčať, nezdržovať, nenechať to nejak narásť. Takže v tom vidím veľkú zmenu po roku. V uzavretom priestore čiastočne sme chodili teda pracovať, ale tým, že teraz už pracujem a opäť sa vraciam, tak vlastne tým získavam oveľa viac. Ja vám ďakujem a budeme veriť, že vydržíte a želáme v živote všetko dobré. Na záver vás poprosím o nejaký odkaz pre všetkých ľudí, ktorí sú závislí od niečoho a ničia tým život nie len sebe, ale aj svojim blízkym. Čiže mám také dva odkazy v súvislosti s touto otázkou. Prvý bude odkaz pre blízkych drogovo závislého. S drogovo závislým treba komunikovať, presviedčať ho, aby sa rozhodol veci s pomocou odborníkov v špecializovaných zariadeniach meniť, ponúknuť mu východisko, odpustiť mu, modliť sa za neho. Rozhodne mu nič nevyčítajte, aby sa situácia ešte viac nekomplikovala a trpezlivým spôsobom argumentujte. Ďalší postoj príbuzných musí byť radikálny.
drogovo závislého príbuzného v žiadnom prípade finančne ani materiálne nepodporujte, aby si čo najskôr uvedomil osobné dno a začal túžiť po zmene. Pokiaľ by ste mu poskytovali finančné prostriedky, určite ich minie na alkohol, drogy a problém jeho závislosti sa bude nadalej komplikovať, prehlbovať a rodina sa postupne dostane ešte do vážnejších vzťahových problémov a ešte do väčších dlhov. A druhý odkaz je pre drogovo závislých, ktorým odkazujem toto. Vždy je čas s drogou skončiť. Každý má právo na reparát a na zmenu. Je veľmi komplikované začať túto zmenu sám zo seba a preto, ak máš túžbu začať znova zmeniť svoj život a začať žiť naplno a bez drogy, zavolaj nám alebo nás kontaktuj na našej internetovej adrese, kde ti poskytneme primárne poradenstvo, ako začať a ako ďalej. Doktor, ja vám ďakujem za rozhovor, aj za možnosť nazrieť do vašho zariadenia a možno sa rozlúčime so slovami, aby ľudí, ktorí sú od niečoho závislí, bolo čo najmenej. Ďakujem. Ďakujem aj ja.